Jedného dňa si mladá mamička povedala, že Žarnovici chýba oddychová zóna. Napísala projekt a ten jej prešiel. Vlastne pani Vrtíková, zastúpenie Stefany, bol to jej nápad. Mesto rozmýšľalo teda, že kde nájsť plac, alebo teda miesto pre túto oddychovú zónu. Prvotná myšlienka bola možno aj v detskom ihrisku, ktoré je že teda oplotené, je to, hej, že nejakí vandali tam nebudú chodiť, no ale nakoniec sme sa dohodli, že toto je voľný priestor, ktorý je zaťažený inak sieťami, už nemôže nič postavené byť, takže teda skúsia to tu na. Tak myšlienku sme podporili, no a samozrejme projekt prešiel facebookovými lajkami ďalej, takže sme sa dostali až sem dnešnému otvoreniu tejto zóny. Tak tým, že som aj matka, že žijem v tomto meste a pohybujem sa tu, tak ma napadlo, že v lete tu nemáme nejakú oddychovú zónu, ktorá by bola nejako prekrytá a ochránila by nás pred priamým slnečným žiarením. Takže mi napadlo založiť chillout zónu a v podstate potom to ďalej stálo hlavne na tom týme. Bez nich by sme to nedokázali. Samozrejme na realizácii projektu sa podielali aj ďalší ľudia, bez ktorých by chillout zóna nevznikla. Vlastne všetci tí, ktorí stáli túto nedeľu na pódiu pri samotnom otváraní. Chillout zóna by mala slúžiť všetkým obyvateľom mesta, všetkým slušným ľuďom v našom meste, ktorí nemajú potrebu ju ničiť. Dúfam, že sa toho vyvarujeme. A mala by slúžiť všetkým vekovým kategóriám, od detí, cez mladých ľudí, ktorí si tu môžu organizovať koncerty, podujatia, ale takisto pre dôchodcov, pre kohokoľvek, kto v lete si chce oddychnúť. Či už by sme boli radi, keby sa tu organizovali napríklad nejaké skupinové cvičenia, nejaká yoga, pilates vonku, po prípade tie koncerty, ako sme spomínali, ale takisto, keď budú mať záujem pani učiteľky zo základnej školy realizovať vyučovanie tu v týchto priestoroch, boli by sme veľmi radi tomu. Takže široká verejnosť nech to využíva, budeme čo najradšej. Súčasťou chillout zóny, ktorá je umiestnená medzi dvomi základnými školami na sídlisku, je pódium z recyklovaného plastu, dve pergoly, jedna voľná, druhá so sedením a nechýba ani senzorický chodník, ktorý sa využíva hlavne v lete pri chôdzi na boso na stimuláciu reflexných bodov. Táto chillout zóna bude prírastok do našej školy, bude tu aj viacej srandy a bude tu aj dobre veľa oddychovania. A je to super. Som rada, že niečo takéto robia pre ľudí a pre deti hlavne. Teraz sme len prišli, ale zatiaľ to vyzerá tu perfektne. A budete ju využívať? Dúfajme, že áno. Neviem, je to dobrý nápad a aj sa tu môžeme chodiť učiť zo školy a tak. Takže budete využívať aj vo voľnom čase? Áno. Chillout zóna nie je ešte dokončená. Postupne tam pribudne ešte knižná búdka, stojan na bicykle, stromy a kríčky, mesto dodá smetné koše a informačné tabule a budúci rok by mala k chillout zóne pribudnúť cez ďalší projekt aj workout zóna.